Homosexualita si dnes nachádza miesto v kostolných laviciach. Nemám na mysli len životy bežných členov našich cirkví, ale čím ďalej tým viac je bežné, že kňazi, farári a farárky žijú v manželstvách s rovnakým pohľavím a dokonca sa spoločne zapájajú do služby a bojujú za práva homosexuálov. Keď som sa rozprával s mladou generáciou e, veriacich, tak všetci boli tak povedal by som, alebo pozitívne, alebo neutrálne ladený k tejto téme. A ak niekto v nej aj videl nejaký hriech, tak to bola skôr tá staršia generácia. Preto v dnešnom zamyslení by som sa chcel pozrieť na dve hlavné témy. Tou prvou je, aký je novozákonný pohľad na homosexualitu, keďže v rímskej ríši to bola bežná vec, ale my vieme, že pohania sa obracali na kresťanskú vieru. <kým> Ako to teda apoštolí riešili? No a druhou témou je, aký by mal byť postoj dnešnej cirkvi, teda veriacich. Pozrieme sa teda spoločne na ten novozákonný pohľad. A musíme si priznať, že Biblia sa nevenuje otázke, či je homosexualita vrodená alebo je to výsledok výchovy. Apoštol Pavol ju skôr vnímal ako výsledok duchovnej degradácie ľudstva. Keď sa pozrieme do jeho listu Rímanom, tak v prvej kapitole v 21. verši čítame, pretože poznajúc Boha, neoslavovali ho ako Boha. Ani mu neďakovali, ale veli vo svojich myšlienkach a zatemnilo sa ich nerozumné srdce. A pošlo Pavel ďalej hovorí aj o dôsledkoch takéhoto zatemneného, nerozumného ľudského srdca. Budem čítať 24. verš. Preto ich tiež aj Boh tá vydal v žiadostiach ich srdca do nečistoty, aby prznili svoje tela medzi sebou. A poštol Pavol ďalej poukazuje na niekoľko hriechov, spomedzi ktorých sa najpodrobnejšie venuje opisu homosexuality v 26. a 27. verši. Z 21. verša teda vyplýva, že človek, ktorý odmieta uctievanie Boha, na trón dosadzuje jeho náhradu, nejakú modlu. Avšak ako náhle začne človek uctievať stvorenie, na miesto stvoriteľa, jeho morálne hodnoty, merítka sa začnú posúvať a zvrátenosť hriech mu môže pripadať ako úplne normálna. Pavol ale predsa priznáva, že každý človek e, má nejakú vnútornú náchylnosť na hriech, ktorá sa prejavuje v rôznych podobách a ktorá je priam zakorenená v našich génoch. Keď otvoríme 7. kapitolu listu Rímanom, tak v 23. verši píše Ale vidím iný, cudzí zákon vo svojich údoch, ktorý bojuje proti zákonu mojej mysle a ktorý ma zajíma v rabstvo, zákonu hriechu, ktorý to zákon je v mojich údoch. Apoštol Pavol teda vraví, že on vo svojich údoch, my teda môžeme povedať priamo v tej genetickej informácie, informácii vidí zákon hriechu. Preto my všetci sme majstrami v robení hriechu, nemusíme sa to učiť, všetci to vieme veľmi dobre. No ale Apoštol Pavol vraví v 24. verši, biedný a človek, kto ma vytrhne z tela tejto smrti. Pavol teda vraví, že takto sa ďalej žiť nedá. Apoštol Pavol vraví, že človek slobodne sa odávajúci telesnému smilstvu či akémukoľvek inému hriechu nemôže byť dedičom Božieho kráľovstva. Pavol medzi hriechmi smilstva vymenováva aj homosexualitu. Napríklad, spomeňme si na text 1. listu Korintianom, 6. kapitola, 9. 10. verš. Ale či neviete, že nespravodliví nezdedia kráľovstva Božieho? Nemilte sa. Ani smilníci, ani modlári, ani cudzoložníci, ani mekci, ani samcoložníci, ani zlodeji, ani lakomci, ani opilci, ani nadávači, ani dráči nezdedia kráľovstvu Božie. Grecký výraz, ktorý sa tu používa a roháček ho prekladá ako samcoložníci, je výraz veľmi ojedinelý. On sa skladá z dvoch gréckych slov. Arsen, teda muž, a koitus, čo znamená súložiť, Pavol tu nemá na mysli súlož medzi mužom a ženou, keďže tá je Bohom samotným ustanovená už v prvej knihe Mojžišovej na počiatku v raji, ale súlož muža s mužom. Je teda nejaké riešenie, keďže homosexualita bola prirodzenou súčasťou rôznych kultúr s ktorými Židia či krestenia prichádzali do styku, napríklad rímska kultúra, Biblia obsahuje praktické princípy, ktoré by sme mohli uplatniť vo vzťahu k homosexuálom. V prvom rade hovoríme o vzájomnej tolerancii a úcte. Aj keď Biblia odsudzuje homosexuálne vzťahy, rovnako neschvaluje ani homofóbiu, to znamená strach či nenávisť homosexuálom. Poukazuje na to množstvo staro- aj novozákonných textov. Ja som vybral len dva. V prvom liste Petrovom v 2. kapitole 17. verši napríklad čítame Všetkých si uctite, bratstvo milujte, Boha sa bojte, kráľa ctite. Alebo v Matúšovom evaníliu v 7. kapitole 12. verši čítame. Všetko tedy, čokoľvek by ste chceli, aby vám ľudia činili, to aj vy im činite, lebo to je zákon aj proroci. Aká je však rada tým, ktorí sa stali kresťanmi, či vyrastajú v kresťanskom prostredí a aj keď prijali svoju orientáciu, odmietajú podľa nej žiť. Biblia nedáva zasľúbenia, že pokušenia a vrátenie smilostva nebudú súčasťou pozemského kresťanského života. Práve naopak. Skôr dáva príslubu Božej pomoci. Rovnaký telesný zápas, ako, hom, ako majú homosexuáli, musia viesť aj slobodní heterosexuáli. To, to znamená tí, ktorých priťahuje opačné pohľavie. I oni musia potláčať svoje sexuálne túžby a nepodlahnuť pokušeniu. A aj napriek tomuto duchovnému zápasu dokážu byť šťastní. Jeden z najsilnejších príkladov je samotný Kristus či Apoštol Pavol. Biblia dáva prísľub nového života a hovorí o víťazstve nad telesnými túžbami ako o realite kresťanského života. Teda to nie je nejaké zasľúbenie, ktoré sa naplní až tam v Nebeskom kráľovstve. Potom ako Pavol v prvom liste Korinským, v tej 6. kapitole, v 9. a 10. verši, vymenováva telesné formy smilstva, vrátanie homosexuality, tak tiež dodáva. To ste boli niektorí, ale ste sa umýli, ale ste posvetení, ale ste ospravedlnení v mene pána Ježiša Krista a v ducha nášho Boha. Pavol teda vraví, že je možné dosiahnuť spasenie i tým, ktorí žili hriechmi, za ktoré sa v dobe starého zákona kameňovalo. Avšak, ako sám uvádza, je potrebná rapídna zmena ľudského života. No a tu povstáva jednoduchá otázka. Je vôbec možná až taká vnútorná premena? Odpoveď nachádzame v slovách Ježiša k učeníkom. U ľudí je to nemožné, ale u Boha je všetko možné. Žiaľ, v kresťanských cirkvách v strednej Európe či na východe je homosexualita priam až nafúknutým hriechom. Prečo vravím nafúknutým? Lebo Biblia jej nedáva popredné miesto medzi hriechmi. Ak by sme sa pozreli do starého zákona, tak hriechy, ktoré sú tvrdo opisované samotným Bohom, sú hriechy modlárstva, sociálnej lahostajnosti. V našich cirkvách upadáme do dvoch extrémov. A to alebo hriech homosexuality schvalujeme a považujeme ho za normálnu vec, alebo hľadíme na páry rovnakého pohľavia tak, že by sme ich pohľadom najrečej zabili. A zabúdame na slová Ježiša, mýtnici a smilnice vás predchádzajú do Božieho kráľovstva. Kristus neschvaloval hriech smilstva, ale večeral navštivoval ľudí, ktorí si smilstvom dokonca zarábali na chlieb, Starý a nový zákon má rovnaký pohľad na otázku homosexuality. Považuje ju za morálne neprípustnú. Avšak je vidieť rozdiel v prístupe k hriešníkovi. Nový zákon, na rozdiel od starého zákonného trestu smrti, hovorí o možnej zmene života a o spravedlnení vďaka krvi Ježiša Krista. Ak vás teda aj toto zamyslenie oslovilo, ja budem vďačný za váš like, za váš komentár či zdielanie, aby sa posolstvo o odpustení aj takéhoto hriechu dostalo k tým, ktorí s ním zápasia.